Všetkým vám prajem teda príjemné dobré ráno. Som rád, že sme sa tu mohli znova takto stretnúť. Som rád, že sa môžeme stretnúť, pretože budeme teraz otvárať Božie slovo. A nielen preto, aby sme ho otvárali, nielen preto, aby sme niečo počuli z Božieho slova, ale preto, aby sme odišli z týchto miest zmenení. Ja znova budeme, pretože mám voči vám jeden dlh, ja som vám slúbil, že ešte jednu vec dokončíme, čo sme kedysi dávno začali. Spomínate si, medzi tým bol modlitebný týždeň a všeličo iné. Spomínate si, čo som vám dlžný ešte? Otvorili sme prvú časť príbehu, a to bol príbeh u Lukáša v 15. kapitole. A preto, aby sme sa znova dostali do obrazu, preto, aby sme znova si pripomenuli tie myšlienky, o ktorých sme hovorili, pretože sme tam hovorili o stratenom synovi. Hovorili sme iba o tom prvom, takže nám ešte teraz zostáva ten druhý syn, aby sme sa do neho pustili. Takže otvorte spolu so mnou Lukáša 15. kapitolu. U Lukáša v 15. kapitole budeme čítať od verša 11. Lukáš, 15. kapitola, tam budeme čítať od verša 11. Povedal ešte, istý človek mal dvoch synov. Mladší z nich povedal otcovi, otec, daj mi časť majetku, ktorá mi patrí. A on im rozdelil majetok. O niekoľko dní si mladší syn všetko pobral, odcestoval do ďalekého kraja a tam svoj majetok hýrivým životom premárnil. Keď všetko premrhal, nastal v tej krajine hlad a on začal trieť núdzu. Išiel teda a uchytil sa u istého obyvateľa tej krajiny a on ho poslal na svoje hospodárstvo pásť svine. I túžil nasýtiť sa aspoň strukmi toho, čo žrali svine, ale ani tiemu nikto nedal. Vstúpil teda do seba a povedal si, koľko nádeníkov u môjho otca má chleba na zvyš a ja tu hyniem od hladu. Vstanem, pôjdem k otcovi a poviem mu, otec, zhrešil som proti nebu aj proti tebe. Nie som viacej hoden volať sa tvojim synom, príjmi ma ako jedného zo svojich nádeníkov. Vstal a išiel k svojmu otcovi. Ešte bol ďaleko, keď ho zazrel jeho otec a bolo mu ho ľúto. Pribehol k nemu, hodil sa mu okolo krku a vyboskával ho. Syn mu povedal, otec, zhrešil som proti nebu aj proti tebe, už nie som viacej hoden volať sa tvojim synom. Ale otec povedal svojim sluhom, rýchlo, prineste najlepšie šaty a oblečte ho, dajte mu prsteň na ruku a obuv na nohy. Priveďte vykrmené telá a zabite ho, jedzme a veselo hodujme, pretože tento môj syn bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. A začali hodovať. Jeho starší syn bol práve na poli. Keď sa vracal a približoval sa k domu, počul hudbu a tanec. Zavolal si jedného zo sluhov a pýtal sa, čo sa to deje? Ten mu povedal, prišiel tvoj brat a tvoj otec zabil vykrmené tela, pretože sa mu vrátil zdravý. On sa nahneval a nechcel vojsť. Vyšiel teda jeho otec a začal ho prosiť. Ale on povedal svojmu otcovi, už toľko rokov ti slúžim a nikdy som neprestúpil tvoj rozkaz. A mne si nikdy nedal ani len kozľa, aby som sa zabavil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento tvoj syn, čo ti prehýril majetok s neviestkami, pre neho si zabil vykrmené tela. Otec mu na to povedal, syn môj, ty si stále so mnou a všetko, čo mám, je aj tvoje. Ale patrilo sa hodovať a radovať, pretože tento tvoj brat bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. My sme hovorili, že tento príbeh, aj keď sa v Biblii nazýva, alebo máme na ňom nadpis, že to je príbeh o stratenom synovi, takže to není vlastne príbeh o stratenom synovi, pretože ten syn robí, alebo obidvaja synovia robia presne to, čo by sme čakali od nich robiť. A to čo je v tom príbehu zvláštne, je úloha toho otca. Pretože otec robí veci úplne inak, tak ako by mal robiť. A preto sme nazvali a preto sme povedali, že tento príbeh je príbehom o otcovi. A teraz dovolte, aby som vám povedal, že dnešné zamyslenie sa bude volať o otcovi 2. Pretože otec sa prejavuje nielen v živote toho prvého, ale ako sme čítali, prejavuje sa v živote toho druhého syna.
A tak, keď by sme si stručne zopakovali, o čom sme hovorili minule sme hovorili o tom, že je tu jeden syn, ktorý jedného dňa príde so svojím otcom a povie: Otec, daj mi podiel svojho majetku. A my vieme, my sme si pripomenuli, že to znamenalo iba jedinú vec. A síce, že príde za otcom a povie: Otec, vieš, ja sa už nemôžem dočkať, kedy ty zomrieš, teda kedy už dostanem to svoje dedičstvo, a preto daj mi teda, čo je moje, a ja idem preč. On si uvedomuje, že to znamená to, že teraz už nebude viacej súčasťou tej rodiny, pretože si uvedomuje, že ak povie on svojmu otcovi do očí: Otec, ja si prajem, aby ty si bol mŕtvý a ja sa už toho neviem dočkať, že ten vzťah medzi ním a otcom už nikdy nebude taký, ako bol predtým. A povedali sme si tiež, že z toho postoja, že tento syn po dlhých úvahách príde jedného dňa na to, že povie: vieš čo, vzťah s môjim otcom není pre mňa taký dôležitý ako tie veci môjho otca. A povieme si, že ten syn si príde a povie vo svojej hlave, si to všetko usporiada a povie si: pre mňa, keď sa nad tým zamyslím, pre mňa sú dôležitejšie tie veci, ako to, aby sme otec mali spolu dobrý vzťah. A tak sa rozhodne, že navonok ukáže všetko to, čo už bolo v ňom predtým, a príde, zoberie si svoje veci a povie: Otec, ja odchádzam z domu. Ja si svoje veci beriem, otec, a ja idem preč. A my sme si ukázali, že to, keď v Biblii sa vyskytujú situácie, alebo keď sa v našom živote vyskytujú situácie, kedy máme radšej veci môjho otca ako otca samotného, tak to je to, ako to sa volá ako? To je to, čo sa snaží riešiť druhé prikázanie, a to je čo? Modlárstvo. Keď ja mám radšej veci svojho otca ako otca samotného, to je to, čo sa volá modlárstvo. A tak vidíme, že táto rodina sa ocitne v kríze, pretože mladší syn je modlár. Pretože mladší syn má radšej má peniaze alebo veci svojho otca ako otca samotného. A tam prvýkrát čítame o tom, že otec urobí niečo zvláštne. A my sme čítali, že tam je, že otec rozdelí svoj majetok, ale v pôvodnom jazyku, ako sme si povedali, tam je napísané, že otec roztrhol svoj život. Otec roztrhne svoj život. Vie otec, že ten dlh, ktorý vznikol medzi ním a synom, že nie je možné, aby ten syn zaplatil. A syn o tom vie, ten mladší syn dobre vie o tom, že má medzi ním a otcom je dlh. A preto, keď príde, tak povie, pripraví si ospravedlninku vo svojej hlave a povie: Otec, ja nie som viacej hoden volať sa tvojim synom, urob ma ako jedného zo svojich nádeníkov, aby som ti všetko mohol splatiť. On vie, že už nie je viacej možné, aby sa nazýval jeho synom, a vie, že musí mu ten dlh splatiť, aj keď to není reálne. Ale otec roztrhne svoj život a povie: vieš čo, syn môj, keď on príde, keď sa vracia späť, tak otec nečaká na priedomí, nečaká so založenými rukami a povie: no syn môj, teraz ukáže sa, kto mal pravdu. Teraz sa zistí, že kto mal naozaj pravdu. Nie, otec ide, ten, ktorý otec celý čas svojho syna objíma, namiesto toho, aby ho privítal výčitkami, privíta ho otvorenou náručou a povie: syn môj, konečne si doma, konečne si tam, kde vždycky si patril. Ty si v náručí svojho otca. A teda skôr ako pristihnú pribehnúť tí zástupcovia tej komunity, aby mu rozbili pri nohách ten krčak, to si spomínate, to sme hovorili, ten príbeh o tom, že keď niekto takto odíde a zoberie majetok od Izraela, tak pri nohách mu rozbijú črepiny a povie: takto si rozbil, takto si dal majetok Hospodinov preč od jeho ľudu a takisto ty už nie si viacej súčasťou tejto komunity. Tak otec beží, a sme si hovorili, aké je neprípustné, aby v tej dobe, v dobe ctí, aby muž starší behal, aby si musel zdvihnúť sukňu a s odhalenými nohami, aby bežal v ústretí svojmu synovi. A otec všetky tieto veci robí, pretože jemu ide o to, aby jeho syn spoznal, aby zistil, že to, že je doma, takže to je tam, kde má byť. A teraz čítame o tom, že takéto privítanie on dostane na ruku prsteň, on dostane odev a okrem toho ešte otec aj zabije krmné tela. A to, že zabije krmné tela, to nebolo to, že oni sa poriadne najedli, teda všetci štyria sa poriadne najedli, lebo o matke tam nie je napísané, ale že doma sa všetci najedli z jedného krmného vola. Ale v tej dobe to znamenalo, že celá dedina sa najedla, celá komunita znovu ako keby týmto láskavým otcovým činom, ktorý otec nemusel to tak urobiť a nemal to tak otec urobiť. Napriek tomu, že toto otec urobí, tak nie len to, že syn sa vracia späť do rodiny, nie len to, že tá rodina vnútorne je uzdravená, ale celá tá komunita sa teší a oslavuje to, že syn sa vrátil a že znovu
už žiadne dieťa, ako keby sme povedali obrazne, z Izraela už nechýba v rodine. A takže všetko sa dá do pôvodného stavu a my si povieme toho výborne. Kríza tejto rodiny je zažehnaná. Ale to nie je realita. Pretože ten príbeh pokračuje ďalej a napriek tomu, že my by sme chceli, my sme si povedali, výborne, všetko sedí, komunita je zdravá, ten mladší syn je konečne doma, všetko už je tak, ako má byť, tak my zistujeme, že to nie je tá realita, ktorá sa deje v tom príbehu. Pretože čítame o tom, že prichádza z poľa starší syn. Starší syn, ktorý nevidel vôbec, čo sa deje. Starší syn, ktorý nevidel to, ako sa otec hodí na krk svojmu, pretože tam je doslova napísané, že on sa mu zavesil na krk. Ako sa zavesil na krk svojmu synovi. Napriek tomu, že ten syn bol, ako sme si hovorili, bol špinavý, smradlavý, nakozený rôznymi chorobami, pretože žil rôzny život, tak napriek tomu otec sa na ňo hodí, otec ho privíta doma, že tento syn starší to nevidel. A my by sme mohli uvažovať, čo by sa asi nastalo, keby neprivítal toho mladšieho brata doma jeho otec, ale privítal by jeho starší syn. Čo by sa asi stalo? Ale k tomu sa ešte dostaneme. A tak my čítame o tom, že starší syn sa vracia z pola a netrvá dlho, dozvie sa celú situáciu, všetko, čo sa deje okolo neho. Dozvie sa, čo sa presne stalo. A my čítame, že keď syn sa vracal práve z pola, počul hudbu a tanec. Zavolal si jedného zo sluhov a pýtal sa, čo sa to deje? Čo sa deje? Otec zabil vykrmené tela. Pretože sa vrátil zdravý. A tam čítame, že brat sa nahneval a nechcel vojsť. Prečo nechcel vojsť ten brat? To je asi otázka základná, ktorá nás bude trápiť nad tým biblickým príbehom. Prečo ten brat nechcel vojsť donútra? Prečo sa odmietol pripojiť k tej radostnej udalosti? Pretože celá spoločnosť, ten brat to veľmi dobre vie, že keď je zabité vykrmené tela, že to nie je iba rodina narodinová party, že tam ide o niečo viacej. A tam je zrazu napísané, že ten syn nechce tam vojsť. Prečo nechcel vojsť? Netešil sa z toho. A netešil sa z toho? A prečo sa netešil z toho? Žiarlil? A prečo žiarlil? No. Všimnite si, čo viedlo staršieho syna k tomu, aby takýto postoj zaujal. My sme čítali, že otec rozdelil majetok. Takže koho bolo vykrmené tela, ktoré otec zabil? Komu patrilo vykrmené tela, ktoré otec zabil? Staršiemu synovi. A starší syn si povedal, počkať. Ty keď si to rozdelil, dobre, to bolo niečo iné, ale teraz bereš z môjho. Otec, ty si moje vykrmené tela zabil. A používaš ho takým spôsobom, akým ja neschvalujem. Otec, ja takto si to nepredstavujem. Takto sa s mojím majetkom nakladať nebude. Takže aký bol problém staršieho brata? Aký? Dovolte mi povedať, že ten problém toho staršieho brata bol presne ten istý ako toho mladšieho brata. Pretože starší brat bol doma celý čas iba preto, že vedel, že jedného dňa to bohatstvo dostane. Ako náhle sa nastala situácia, kedy z jeho bohatstva začalo ubúdať, a on si povedal, tak toto nie. Takto, otec, kamaráti, nebudeme. Toto nebude. A my si uvedomujeme, že tá rodina je presne v takej kríze, ako bola predtým. Pretože otec ide a my keď čítame v tom texte, tam je napísané doslova, hodil sa pred ním na kolená. V originálnom texte on sa hodil pred ním na kolená. Rovnaký výraz, ako sa používa pre situáciu, kedy porazený král sa hodí pred nohami víťazného kráľa. Kedy prosí o milosť. Doslova žiada o to, vie, že nemá žiadny nárok, ale žiada o to. A predstavte si, otec patriarcha v tej doby, ten, ktorý proste konečne sa raduje, najšťastnejší deň jeho života, pretože jeho syn sa vrátil domov, pochopil, o čom to všetko je, pochopil, že u otca mu je najlepšie, tak v tento deň sa musí hodiť pred svojím... Nie musí. On to urobí, pretože jemu ide naozaj o toho syna. On povie mu, tam ako sme čítali, veď ty si stále so mnou, všimnite si, ty si stále so mnou, máš všetko to, čo mám ja. To, čo je najdôležitejšie v svojom živote, je to, že ty si stále pri mne. A syn povie, nie, ja nechcem vojsť. S môjim majetkom sa takto nakladať nebude.
A tak on tam príde, klačí pred ním, alebo leží dokonca pred ním na zemi, by sme mohli povedať, prosí svojho staršieho syna, prosím ťa, prídi, vojdi donútra, pretože teraz je taký čas, že my sa musíme radovať, pretože tento môj syn bol mŕtvý. Ten syn bol mŕtvý, pretože ako náhle není v dome otcovom, ten syn je mŕtvý. Všimnite si, to je ilustrácia pre nás, pretože Pán Boh ako náhle nemá všetky deti svoje doma, pre neho je ten syn mŕtvý. Každý človek, ktorý chodí okolo, každý človek, ktorý žije na tomto svete, je jeho syn a Pán Boh sa z toho bude radovať. A my sme si minule hovorili, že takisto ako otec objíma toho svojho strateného syna, ktorý príde za ním, tak my ako jeho deti, ktorí teraz sme už poznali to, aký náš Pán Boh je, že rovnakým systémom my máme stať pri tých dverách a s otvorenou náručou príjmať tých ľudí smrdiacich od alkoholu a od cigariet a žijúcich v rôznych ťažkých a zlých situáciách, že takto isto nás volá, aby sme my boli predĺženými otcovými rukami, aby sme ukazovali, áno, vážení, tak takýto je náš Pán Boh. Ale my čítame, že tu doma, u otca doma, nečakal ten starší brat s otvorenou náručou. Že to nebol ten, ktorý prišiel za bratom a povedal, braček, tak konečne si doma, konečne si to pochopil, vieš čo, ja som sa celý čas za teba modlil. Celý čas som si premietal v hlave to, že aké to bude, keď sa konečne stretneme, že my, bratia, však patríme spolu, však to je tak, že jedna krv, máme si držať spolu, máme si pomáhať. Nie, celý čas ten brat, ktorý bol, tak celý čas, teraz sa ukázalo, čo v ňom bolo. Celý čas, keď on odišiel, tak povedal, tak dobre, že je preč. Ja mám teraz svoje veci a o tie sa ja budem po svoje starať. A teraz brat nechce vojsť, nechá otca v situácii, že on ide tam prosiť, že on sa znemožní pred očami celej spoločnosti znova a znova. A nám sa chce kričať, detiska, čo to s vami je? Ako je možné, že takto sa správate k svojmu otcovi? Veď otec robí všetko. Nie, otec robí viacej ako všetko. Otec robí, čo sa len dá, všetko, čo má len vo svojich silách, preto, aby vám ukázal, aký je, preto, aby vám ukázal, čo je skutočnou podstatou. Že to, na čom záleží, je to, aby ste vy boli doma pri svojom otcovi. A tak starší brat cíti voči tomu druhému zážď a povie, no, ten není taký dobrý. Ten brat, s ním je to horšie. So mnou je to lepšie. Ja chodím do zhromaždenia, ja čítam Bibliu, ja som ten, ktorý dodržiava prikázania a ten môj brat, s ním je to veľmi zle. A tak si možno niekedy povieme, no vieš čo, hlavná vec je, že my tu schodíme, hlavná vec je, že my tu očakávame Ježišov návrat, hlavná vec je, že s nami je to všetko v poriadku, no povolené straty sú povolené, tí ľudia no aj tak fajčia, no tak predsa ich Pán Boh nemôže mať tak rád ako nás. Predsa pre Pána Boha nerobia oni toľko, čo ja. Predsa nemôžem byť ja v Božích očiach na rovnakej úrovni ako oni. To neexistuje. Takže aj keď to nestihnem tomu bratovi vysvedčiť, aj napriek tomu, že bývam oproti tomu susedovi už 15 rokov, alebo 25 rokov, alebo 40 rokov, aj keď mu to nestačím, tak proste niečím sa musí, ako sa hovorí, v pekle kúriť, takže tak obetujeme proste toho človeka. A to je to, čo ten starší brat cíti, keď je doma pri otcovi. Cíti to, že ja všetko tuto robím, to znamená, mne to tu všetko vyhovuje a mne to tu všetko patrí. Takže ja som tu na správnom mieste a ten brat doma nemá čo robiť. Ten už si svoje veci poriešil, ten si už ten svoj svet užil, ja som si ho neužil, takže ten môj brat, ten tu doma u otca nemá nárok. Ale vidíme, že takýto spôsob myslenia sa volá znova modlárstvo. Pretože na jednej strane áno, na jednej strane modlárstvo mladšieho syna vedie do nemorálnosti, modlárstvo staršieho syna vedie do samospravodlivosti. Ale ani jeden z nich není pri otcovi preto, prečo by mal naozaj byť. Preto, aký otec naozaj je. A to je zlá vyhliadka. Pretože otec má 2 synov a ani jeden z nich sa nepodaril. Alebo ani jeden z nich nepochopil to, aký otec naozaj je. Počuli ste už meno niekedy svätý Augustín alebo Augustín? Počuli ste také meno? Áno, Augustín Štefanec, hej, ale to som nemyslel, ja som myslel takého
Ja som myslel ešte iného Augustína z histórie. Spomínate si niekto nejaký známy výrok, pretože Augustín má jeden taký známy výrok, ktorý väčšinou si ľudia pamätajú. Vedeli by ste niekto si spomenúť nejaký výrok Augustína, svätého Augustína? Áno, to je jeden z najznámejších výrokov. Nepokojné naše srdce, kým nespočinie v tebe, ó Pane. A ja som si povedal, no to je zaujímavý výrok. Čo to bolo za človeka, ten Augustín? A ja som si zobral jednu jeho knižku, to je jeden z najznámejších takých pilierov kresťanskej viery. Mimochodom, ten človek žil na prelome 3. a 4. a 5. storočia. A napísal na sklonku svojho života knižku, ktorá sa volá Vyznania. A tam on v tejto knihe píše práve túto vetu. A ja som si hovoril, no to je zaujímavé, tak poďme trošku sa s tým zoznámiť. Takže som si tú knižku prečítal a bolo to veľmi zaujímavé čítanie. A ja som si uvedomil, že to nejakým spôsobom súvisí práve s tým príbehom. A Augustín sa narodil v Severnej Afrike, narodil sa do veľmi bohatej rodiny a teda ako to už býva, detičky rodičov, ktorí sú poriadne bohatí, tak majú určitý štandard životný a tak Augustínovo čítame, že v jeho ranom veku nič mu nebolo odopriaté, to znamená užíval si ten život naplno a on píše v tej knihe hneď na úvode, on povedal, ja som sa do sveta som sa doslova pustil naplno a povedal som si, všetko to, čo na svete je, to ja musím vyskúšať. A on povedal, pre mňa najdôležitejšie veci vtedy boli dve veci. A to bolo jedlo a sex. Ja viem, že to je pre nás dneska ťažké sa vcítiť do takej situácie, že keď je dôležité, to Augustín samozrejme 5600 rokmi, tomu už my nerozumieme, čo to znamená, že keď on hovorí, že pre mňa to, čo som najviac mohol dosiahnuť, to bolo jedlo a sex, to my už dneska tomu nerozumieme, samozrejme, žijeme v inej dobe, že? A Augustín pred 1600 rokmi povedal, toto bolo niečo, to, čo ma držalo proste v živote. To je to, čo mi dávalo zmysel a hodnoty v mojom živote. A on hovorí, ja som sa nevedel nabažiť tých krásnych vecí, nevedel som sa nabažiť tých chutí, pretože všetko malo také krásne chute, krásne vône, krásne tvary, teda myslím tým samozrejme ženy. A on hovorí, toto všetko to bolo, moje zmysly boli priam očarené tým a ja som stále znovu a znovu som potreboval takéto podnety, stále znovu a znovu som sa vrhal do nových dobrodružstiev, a my sme povedali hostín a všelijakých oslav, ktoré on robil. Avšak po niekoľkých rokoch takéhoto života on prišiel na to, že takýto spôsob života mu priniesol dve veci. Zistil, že má dve veci. Jedna je to, že takýto spôsob opojenie svojimi vlastnými zmyslami mu prinieslo pocit závislosti, pretože on hovoril, potreboval som stále nové a silnejšie podnety, pretože to, čo bolo predtým, už nebolo pre mňa dosť zaujímavé. Potreboval som stále nové a silnejšie podnety a stal som sa závislý na týchto podnetoch. Uvedomoval som si, že to nie je dobre, pretože on samozrejme získal aj nejaké choroby a tak ďalej a mal problémy aj zdravotné. A on zistil a hovorí, že tento životný štýl nebol dobrý a ja som to cítil. Boli také okamihy, keď som cítil, že toto není, takto by som nemal žiť. On nebol ináč kresťan, s kresťanstvom nemal nič vtedy spoločné. On hovoril, ja som si uvedomal a nemal som silu s tým skončiť, pretože to bolo niečo, na čom som bol závislý, niečo som potreboval. To bolo pre mňa ako nadýchnúť sa vzduchu, bolo pre mňa usporiadať oslavu. Všimnite si. A to je také myslenie, čo mu nerozumieme dneska, že? To je dávno za nami, 1600 rokov, ale že to bol. Prečo to tu vôbec spomíname, že? Ale Augustín hovorí, toto ma k tomu priviedlo, to znamená, že nikdy som sa toho nevedel nabažiť, bolo to stále, čo ma to privádzalo, vedel som, že to není dobré v určitých okamihoch a napriek tomu som to nemal silu prestať robiť. A druhú vec, ktorú som zistil, že moje vzťahy nefungovali. Ani jeden z mojich vzťahov nefungoval. Nefungovali vzťahy k rodičom, k súrodencom, vzťahy k partnerom. Nič z toho nefungovalo. Augustín povedal, potom jedného dňa bol v nejakej jaskyni pri mori a zrazu povedal, že tento život musí byť aj niečom viacej ako toto, čo ja robím. A on teraz prišiel a poznal kresťanskú vieru, už to tam presne to už nerozoberá, ako to bolo, to zase bude v inej knihe. On to už presne nerozoberá, ale v každom prípade on poznal kresťanskú vieru a zrazu mu to všetko začalo dávať zmysel. A Augustín potom ku koncu knihy prepracováva sa k tomu, ide ďalej a ďalej
a povie takú zaujímavú vec, pretože povie, zistil som, že za všetky problémy v mojom živote môže jedna vec. Viete, čo povedal? To nás prekvapí trošku. Pretože Augustín povedal, za všetky problémy v mojom živote, za všetok ten predchádzajúce veci, čo som prežil, za všetky tie úžasné udalosti, ktoré som proste nazhromaždil okolo seba, môže jedna jediná vec. Viete, čo povedal Augustín, že čo za to môže? Sebectvo, nepovedal sebectvo. Samozrejme, to s tým bude súvisieť, my sa k tomu dostaneme, pretože vieme, k tomu smerujeme. Všimnite si, Augustín povedal, za všetky tieto veci môže láska. Máme povedať, čože, Augustín, ten tvoj mozog prepitý už nevedel, čo povedať lepšie. Ne. Augustín povedal, za všetky problémy môže láska. Pretože ak niekto niekoho zavraždí, môže za to, Augustín povie, napíše vo význaní, ak niekto niekoho zavraždí, môže za to láska. Viete prečo? Pretože ten niekto niečo miluje viacej. To znamená, buď sa obáva toho, že ten niekto môže ohroziť, môže mi niečo zobrať, takže ho radšej zavraždí, alebo niekto mi niečo zobral a ja som to mal veľmi rád, takže ja ho za to zavraždím. Augustín povie, za všetky problémy, ktoré na tomto svete sú, môže láska. To, že ja niečo veľmi milujem. Ale Augustín povie, ale láska, ktorá je tvorcom vesmíru, láska, ktorú Pán Boh povie, že to je jeho podstatná bytosť, to by snáď mohlo byť to, že za všetky problémy na tomto svete môže láska. Preto Augustín povie vychýlená láska. To je to, keď ja veci, alebo ľudí, alebo hocičo iné milujem viacej ako svojho stvoriteľa. Všimnite si, znova sa dostávame do toho istého príbehu, ktorý sme čítali na začiatku. Pretože vychýlená láska je niečo, čo nás život dostáva do problémov. Ja viem, že grillované kuracie prsia v medovej marináde sú výborná lahôdka. Ale ako náhle sa stanú grillované kuracie prsia v medovej marináde pre mňa dôležitejšie ako ľudia, ktorí sú okolo mňa, ako Pán Boh, tak to je to, čo sa nazýva vychýlená láska. Viem, že je to úžasné pozerať, ako Lionel Messi hrá proti Realu Madrid, a to je naozaj udalosť, ktorú si nemôžeme nechať uísť. Je to niečo naozaj, čo nám dáva, chcem povedať, skoro zmysel života, ale rozumiete, čo hovorím? To je veľmi dobrá a krásna vec, ale ak sa toto stane cieľom môjho života, ak sa toto stane objektom mojej lásky, tak je to, čo Augustín hovorí, to je vychýlená láska. Aj dokonca, aby som nepoužíval iba také príklady pre mladých, tak dokonca aj ten seriál, ktorý sa volá Sila lásky, keď sa pre mňa stane dôležitejšie ako vzťahy, ktoré sú okolo mňa, pretože ja poviem, no vieš čo, ja by som rád dokončil ten rozhovor s tebou, vieš, ale v televízii už beží Sila lásky, vieš, to si nemôžem nechať žiaľ uísť. Sila lásky, hej. To znamená, to je tiež vychýlená láska. Ako náhle sa niečo stane, ako náhle milujem veci, alebo ľudí, alebo nádeje vkladám do toho, ako veci vnímam, alebo do nejakých ľudí, alebo do nejakých vecí, alebo do krásy, alebo ako náhle vkladám svoje nádeje, alebo svoju hodnotu do toho, čo si o mne myslia druhí ľudia, to je všetko to, čo sa nazýva vychýlená láska. Ak je moja láska ku kariére, k moci, k sláve, k nebu, k úlohám sobotnej školy, k človeku, k odpočinku, väčšia ako moja láska k Otcovi, k Pánu Bohu, tak to nutne vždy skončí katastrofou. Jedno, či to bude katastrofa, ktorá sa odohrá v mojom srdci, keď jedného dňa si poviem, Pane Bože, ja vlastne s Tebou ani nemám vzťah, ja chodím, pretože sa bojím, aby som jedného dňa prišiel do Božieho kráľovstva. A to, kde je ten úžasný otec, ktorý s otvorenou náručou čaká nielen na toho mladšieho, ale aj na toho staršieho, ktorý leží pred ním. Teraz máme na jednej strane otvorenú náruč a na druhej strane prosiaceho otca, ktorý leží pred svojim starším, spravodlivým synom na zemi, iba preto, aby mu dokázal, ako veľmi ťa milujem a ako veľmi ťa chcem zachrániť. A výsledkom všetkých týchto vecí, možno, že na prvý pohľad by sme povedali, nič zlého proti tomu nemám,
Výsledkom toho je to, že Augustín na konci povie, a teraz si povieme znova ten jeho citát, a on povie, nepokojné je naše srdce, kým nespočinie v tebe, ó Pane. To znamená, napriek tomu, že naše srdce nás bude tiahnuť k veľa rôznym veciam, veľa rôznym veciam budeme inklinovať a smerovať, tak naše srdce je nepokojné, kým nespočinie v tebe. Teraz už rozumiete, prečo to Augustín povedal? Augustín to nie je iba tak, že si jedného dňa vycúcal niečo z prsta. Nie. Augustín to prežil. Augustín presne vedel, o čom hovorí, keď napísal, vieš, a nepokojné naše srdce, kým nespočinie v tebe, ó Pane. A Augustín povie, keď je naša láska zameraná tam, kde má byť, na Otcovi, na to, aký Pán Boh je, na to, aký Otec je, to je jediný spôsob, ako sa dá vyriešiť problém nášho modlárstva. Všimnite si. To keď v našom otcovi, ktorý čaká s otvorenou náručou, alebo otcovi, ktorý leží pred nami a prosí nás, prosím ťa, príď ku mne, obdivuj môj charakter, pretože to, čo ja pre teba robím, je úžasné. Nedá sa to vyriešiť ničím iným, iba tým, že spočinie naše srdce v ňom. My nevieme, ako ten príbeh toho staršieho brata skončil. My vieme, ako skončil ten mladší brat. Ten pochopil to, aký otec je. Pochopil to, že jeho miesto je v otcovej náruči, ale my nevieme, čo sa stalo so starším bratom. My nevieme, či to, že otec leží pred ním, urobí najpokornejší akt, ktorý si môžeme v živote predstaviť. Nevieme, či to spôsobilo to, že ten starší syn si povedal, otec, prepáč, mne to tak ľúto, mne to nedošlo. Celý ten čas som bol tu pri tebe, celý ten čas som všetko mal pred očami, otec, vieš, a mne to nedošlo. Ja som si myslel, že ja som pri tebe kvôli tomu, že jedného dňa, keď ty zomrieš, takže ja toto všetko dostanem. Otec, ja som si toto všetko myslel. Otec, prepáč mi to. Ja som si neuvedomil, že to, že ja som s tebou, že ja poznám tvoj charakter, to, že aký ty si, že to je to, čo ma drží nad vodou, že to je to, čo mi dáva zmysel života, že to je to, čo spôsobuje, že ja som otec pri tebe, že ja som šťastný, že žijem zmysluplný a naplnený život. Že láska, ktorú v živote prežívam, není láska k veciam ako k ostatným ľuďom, túžbe po kariére, hoci čo si tam doplnia, to sme si už hovorili. Ale že to, čo naozaj naplňa môj život, to, kedy moje srdce sa stane pokojné, ako hovorí Augustín, ja vtedy, keď som si uvedomil, že otcová náruč, otcov dom je to práve miesto, kde ja patrím. A tým sme sa dostali k tomu, že otcové odpustenie, ktoré prejavil tomu svojmu mladšiemu bratovi v otvorenej náruči a ktoré prejavuje teraz tomu synovi, ktorý tam pred ktorým leží, jediné prináša oslobodenie od nadradenosti, od pocitu, že ja som niekto viacej ako ostatný. Jediné to, že otec takto ku mne prichádza a ja to odpustenie jeho príjmam, jedine to ma od toho slobodí. A oslobodzuje ma to nielen od pocitu nadradenosti, ale aj od pocitu dlžoby, že niekto mne je niečo dlžný. Pretože ako častokrát my si hovoríme, Pane Bože, ja tak veľa pre teba robím, tak veľa som ja už pre teba urobil, Pane Bože, nezaslúžil by som si teraz, aby si niečo ty zase pre mňa urobil? Vieš, ja som si myslel, že ten náš vzťah, obchodný vzťah funguje, že ja robím niečo pre teba, ty robíš niečo pre mňa. Takže ako sa stalo, že teraz táto situácia prišla do môjho života? Ukazuje na to, že otcové odpustenie pre nás všetkých, pretože my všetci sme jeho deti, že otcové odpustenie nás od tohto oslobodzuje. Viete prečo? Ako ľahko odpustím niekomu 100 eur? Ako ľahko odpustím niekomu 100 eur? Čo myslíte? Keby som sa vás opýtal, ako ľahko, keby ste mali povedať o mne teraz, tak aby sme nehovorili o vás, tak budeme hovoriť o mne. Keby som sa vás pýtal, čo myslíš, ako ľahko ti ja odpustím 100 eur? Čo by ste mi na to povedali? Ako by ste mi na to odpovedali, na tú otázku? Ako ľahko odpustím 100 eur? Ešte raz? Ako mi to ovplyvňuje život? No tak skúsme ešte ďalej. Záleží, ako ťa mám rád, ale skúsme ešte tak ekonomickejšie uvažovať teraz. To už bolo také pekné, teologická aplikácia, ale skúsme ekonomickejšie. Ako ľahko odpustím niekomu 100 eur? Áno, presne tak. Ekonomická nám učí to, že keď ja mám na účte 200 eur, tak pre mňa bude veľmi ťažké a problematické prísť a povedať, vieš čo, tak na to zabudnime. Ale keď ja mám na účte 4 milióny eur, a príde niekto za mňa a povie, mohol by si mi prosím tých 100 eur, tak povie, jasné.
Nie je problém. Nie, jasné. Nebudeme sa o 100 eur tu baviť, nie? Rozumiete? To, ako jednoducho a ľahko odpustím ja tomu druhému, nasval som použil peniaze, pretože to je to, čo sa nás všetkých týka, že? To, ako ja ľahko a jednoducho odpustím tomu druhému, záleží na tom, koľko peňazí je na mojom účte. Všimnite si, a to je presne tá istá aplikácia, ktorá sa týka aj toho príbehu. Pretože ja keď si uvedomím, a teraz to je môj vzťah k tomu môjmu bratovi a môj vzťah k môjmu otcovi, hej? Ja keď si uvedomím, že vďaka Ježišovi Kristovi som na svete prvý bilionár, 10 na 12. Máme miliardárov a všelijakých takých, ale ja som prvý bilionár. Pretože v Ježišovi Kristovi, ako je tam napísané, Ježišovi Kristovi on nám dal, to je to, čo hovorí aj Otec, on nám dal všetko. To znamená, že áno, je to smutné, keď niekto ma ohovorí a povie, no vieš čo, a ten brat, tak vieš čo, no to si nevieš predstaviť. Áno, to je, zobere mi trošku z mojej reputácie, ale ak je moja reputácia to, na čo mi najviac v živote záleží, ak je moja reputácia to, že aby si ma druhí ľudia vážili, aby ľudia druhí o mne rozprávali, tak to je to, že znamená, že ja mám na účte 200 eur. A že ja sa budem o to biť a urobím všetko preto, aby som mu to vrátil. Všetko preto, aby som aspoň kúsok z jeho reputácie zobral. Ale keď tam je napísané, že on nám v Kristovi dal všetko, takže celý vesmír patrí nám, a to je to, čo Otec hovorí, a ty si stále so mnou, všetko, všimnite si to slovo, všetko, čo mám, je aj tvoje. Všetko to, čo máte, je vaše. Pretože to je to, čo vám Otec dal. Tu nejde o peniaze, tu nejde o veci, tu nejde o reputáciu, tu nejde o to, či vás niekto má rád, alebo nemá. Tu nejde o to, že ja musím toho druhého vo zbore ohovárať preto, aby som si trošku zvýšil svoje sebavedomie. To nie je o tom, že ja sa posmievam tomu druhému a hovorím si, no tak ty určite nemá šancu. Ty určite tak málo čítaš Bibliu a to so mnou sa nedá porovnať. 4 hodiny v noci trávim na modlitbe. Vigílie robím. Každý týždeň. No to si ty niekedy dokázal? No, vidíš, jak si... Ja teraz ohúrim ťa, lebo ja už mám na účte 400 eur. Hej? Ale Pán Boh povie, nie, vaše všetky účty sú preplnené. Všetko, čo si len môžete želať, vaša reputácia, váš životný postoj, všetky veci, ktoré dal, Pán Boh je tam napísané, v Ježišovi Kristovi nám dal všetko. Takže nepotrebujeme rátať, koľko nám je brat dlžný, pretože nás to oslobodzuje a lieči nás to z potreby, aby sme sa porovnávali s druhými ľuďmi. A práve preto môžeme povedať v tom okamihu, keďže on nám v Kristovi dal všetko, môžeme povedať, s Pavlom už nežijem ja, už žije vo mne Kristus, pretože ja som pripravený, som syn svojho nebeského Otca, ktorý mi dal všetko a teda ja, už len to, že ja som s ním, tak to je to, po čom on túži. Pretože Otec príde a povie, ak je problémom to, že ty máš na tomto svete nejaký problém, to ja som už vyriešil. Pretože Ježiš príde a povie, ak ty veríš vo mňa, ty už máš večný život. Aby sme čítali texty. Ty si moje dieťa, ja pre teba urobím a robím všetko, čo sa len dá. Ty máš vo mne všetko. Takže to znamená, že Otec, alebo Ježiš Kristus, pretože tí dvaja sú jedno, uzdravil našu minulosť, to znamená, áno, veci v minulosti boli a my musíme si povedať, áno, boli to ťažké veci a rôzne veci a ľudia nám ublížili. Ale tým, že Ježiš Kristus zomrel, tým, že prišiel a otvára nám svoju náruč, tým, že sa pred nami hodil a povie, ja ti dávam všetko, čo len mám, všetko je tvoje, všetká tvoja reputácia je teraz na moje meno, takže nás vyliečil z minulosti, pretože nám dal svoju minulosť. A aká je tá minulosť? To je ten, ktorý sedí po pravici svojho Otca. A takže uzdravil nie len minulosť, uzdravuje našu prítomnosť, že nemusíme chodiť za druhými ľuďmi a povedať, vieš čo, a ty si toto urobil pre mňa zle a ja ti to teraz neodpustím a ja teraz si to budem navždy už pamätať. Oslobodil nás od prítomnosti, pretože nám dal jeho prítomnosť a Ježiš hovorí, ten Otec, prosím ťa, odpustím, pretože mňa pribili na kríž, ale oni nevedia, čo robia. Otec, Ježiš Kristus, Otec s otvorenou náručou, ktorú vidíme v Ježišovi Kristovi na kríži, visí a povie, ja ti dávam všetko. Tvoja prítomnosť dnes je vyriešená. A nie len to, pretože aj tvoja budúcnosť. Vďaka tomu, že Ježiš Kristus pripravil inú budúcnosť, tá budúcnosť, jeho budúcnosť, je zároveň tvoja budúcnosť. Chcem vám povedať o jednom mojom sne. Ja snívam o tom, že
jedného dňa budeme my spoločenstvo, ktoré bude tak očarené Otcovou láskou, tak bude očarené Otcom, presýtené spoločenstvo jeho láskou a odpustením, prijatím a vymazaním všetkých dlžobných úpisov, ktoré medzi nami ľuďmi a členmi sú, a medzi dlžobnými úpismi medzi nami a nimi, tí, čo sú za dverami, ktoré budú tak očarení Otcovou láskou, tak zmenení, tak iní, že tu bude radosť žiť v takom spoločenstve. Čo myslíte? Vidím, že niektorí sa usmievate, pretože viete, o čom ja hovorím. Pretože predstavte si, to je spoločenstvo, kde ľudia prichádzajú a majú sa radi. To je spoločenstvo, kde prežívajú to, čo to znamená, že Ježiš nás miluje. To, čo znamená, že Otec nám otvára svoju náruč, že my jeden druhému ukazujeme to, aký Ježiš k nám je. A ja si veľmi prajem, aby som ja bol tiež súčasťou takého spoločenstva, aby som ja mohol nejakým spôsobom odrážať Ježiša Krista vo svojom živote, aby som ja sa mohol stať súčasťou takého spoločenstva. Spoločenstva služby, spoločenstva pre Božieho kráľovstva, o ktorom Ježiš Kristus hovoril na zemi, keď tu bol. Spoločenstva, ktoré bude očarené a zmenené Otcovou láskou. Amen.